Ministerstvo poljoprivredy jedno s Ministerstvom zdravia u súhlasnosti s Beogradskim institutom za javné zdravie dr. Milan Jovanović Batut priniesli odluku o podzvihovanju úrovňa aflatoksínu u mlijeku na 0,25 mikrogramy po kilogramu, ktorá bude vážiť od 14. júlia po koniec roka. Osnovna príčina za toto boli viljevi, bo by strohi európski pravila, jak potolkované, boli fatálni za zahrožených statkárov. Na toto reagovala pokrajinská vláda, odnosno okončovateľ funkcii pokrajinského sekretára za poljoprivredu Branislav Bugarski, ktorý hovoril, že za toto premenku nebolo nejaké potreby, bo u prešloročnej kukurici niet aflatoksínu. Popri tým, naši produkovateľe še už pririchtali za primjenjovanje strohšого pravila od 0,05 mikrograma. Z jedného boku dobre, bo stvarno teraz sme sigurni, že odkupovače sigurni, že bude jak treba toto povodom tih aflatoksínov, ale ľudia također nezadovoljni, bo im dosť vracajú mlijeko, to ti vekši produkovateľe, vracajú im, čo na kamion predavajú i to sú tu od jednoho, co mi rozina, že som boled vraca mlijeko nazad, kto nezadovoljuje to ti kriterijumi. Je i pozitivni i negativni, hej, teraz dumanja o tim, hej. Toto vyjava zňata včera, keď ešte nebola objavená nová odluka o podzvihovanju úrovňa aflatoksínu, ale okrem pokrajinskej vlády i veľi fachovci domajú, že také daco netrebalo robiť. Zdohadnime, že len pred 2 týždňami úroveň aflatoksínu zo 0,5 znižený na 0,05 mikrogramy.